Dovolte mi, aby som pozval tu na mikrofónu inžiniera Petra Šulca, zastupcu Slovenskej poľnohospodárskej komory a Slovenského poľnohospodárskeho zväzu ústredných orgánov v Bratislave, predsedu dozornej rady Slovenského poľnohospodárskeho zväzu a predsedu dozornej rady Slovenskej poľnohospodárskej komory a odovzdám mu slovo, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, pán predseda, ďakujem pekne za pozvanie celému predstavenstvu. No musím si naliať trochu na vlastného, jak sa hovorí, košiara. Minulý rok som tu nebol, no a bola to troška chyba, lebo po pár rokov táto lebocká prehliadka je jedný z vrcholov, čo sa týka chovateľských práv na Slovensku. Mám už niečo odchodené, plánujem ešte tento rok niečo pochodiť, ale tak krásnych a historických priestoroch s pridanou hodnotou, to ľudia tu robíte, ako sa staráte o zver, považujem ja osobne, nie len ja, čo mám dať informácie, za jednu z najlepších a najväčších v podstate výtlakov pre ostatnú spoločnosť. Musím povedať, že som tu prvýkrát so svojím kamarátom, ktorý sa zúčastňuje na takýchto akciách, ja zmenej prvýkrát a hovorím po ceste, že ideme do Levoče, že no, že poďme do Levoče, len budú tam niekto, bude mňa poznať. No podľa toho, čo som tu pred chvíľou videl, tak polovicu ľudí tu poznám, polovicu ľudí si týkam, takže v podstate idem sem ako domov, čo si veľmi vážim. Ďakujem za takýto prístup a aby sme pokračovali tak naďalej. Želám celému organizačnému výboru, aby táto prehliadka dopadla čo najlepšie, aby sme si aj odborná, ale laická verejnosť zobrali čo najviac informácií a naďalej zveľaďovali slovenskú prírodu. Tak nech sa vám všetkým darí a prajem vám príjemný zážitok. Ďakujem pekne.